Však nemusí byť všetko, aspoň také prvé boty. Na tomto? Toto prakticky len dvomi prstami. No ale tak si vyskúšaj raz. No strašne sa to teraz sa povedal. Toto je na ulici, pozrieť, kde ide. Ale však on to drží, ak to si voľne držať, ne? Nikto nebol operátor za 5 minút. Prečo by sa potom platili tie školenia však, že? To ja chcem niečo zadarať. No nie je to ťažké, že? Keď si ešte dobre nastaviš tú vesku na seba, vieš. No optiku, to nie je ťažké. Hej, hej, IMAX-ácky oný filmík v rolke. Tiež som uvedný? Okay. Potom váhovo, čo je na tejto? No, toto je na tejto kategórie ADVčok a takýchto kamierov. Ešte pod tým je pilot, ten má tuším do 4 kg. Ten je dobrý na MX jednotku.